priateľe, tak toto je on. Samsung Galaxy A9. S cenovkou pod 600 eur ponúka 6,3 palcový AMOLED display. Keď ho zasne, tak tu vidíme funkciu Always On. 3800 batéria vnútri, Snapdragon 660, takže slušný chipset, výkonný telefón celkom, klasická stredná trieda, bez kompromisov, no a 4 fotoaparáty vzadu. Jeden fotí základne, 24 megapixelový je predný aj zadný, druhý ponúka rozostrovanie pozadia, alebo umožňuje rozostrovanie pozadia, no a dva scénu, jeden, alebo teda ten tretí scénu približuje a druhý oddaluje. Funguje to aj prakticky, takže si to môžeme ukázať. Ja som tu už urobil nejaké fotografie. Rýchle spustenie fotoaparátu mám rád dvojitým stlačením vypínača, takže to aj urobím. Tak to vyzerá prostredie fotoaparátu, dobre ho poznáte. Akurát to pribudlo takéto ovládanie toho približovania a oddaľovania. Zadný fotoaparát je, teda ten širokouhlý fotoaparát je asi najmenej kvalitný. No a tuto mám aj nejaké ukážky. Takže toto je širokouhlý záber. Toto je normálny záber. A toto už je priblížený. Ale nie priblížený samozrejme zoomom, ale normálne opticky. Samozrejme pri horších svetelných podmienkach niekedy bude tá kvalita priblíženia rovnaká ako po priblížení normálnej fotografie a pri dobrých svetelných podmienkach to môže byť výhoda. Ovládanie buď pomocou takto tlačidiel na spodu displeja alebo pomocou gest. Horná lišta plnohodnotná, nemáme tu žiadne vykrojenie, to ste si už určite všimli, takže keď ju stiahnem, tu už som zapol aj ovládanie jasu, prilepil som ho na vrch. No a keď to ešte raz potiahnem, tak máme samozrejme typické Samsung skratky. Nastavenia, napríklad zobrazenia, tu si môžeme pozrieť to, čo vás zaujíma. No a samozrejme aj ten navigačný panel, kde môžeme zapnúť ovládanie gestami. A teraz idem krok späť. Toto všetko si povieme samozrejme v recenzii. Teraz ešte spomeniem parametre. 183 gramov, takže to nie je úplne najľahšie zariadenie, ale 6,3 palcový displej a silná 3800 batéria robia svoje. Fotoaparáty som už predstavil, tie základné sú 24 megapixelové, či už predný alebo zadný. Ponúka aplikácií môže byť takto tlačidlom, ale môžete ju úplne štandardne skryť a iba potom vyrolovať posunutím prsta od spodu. Keď posunete prst od stredu obrazovky, stiahnete buď teda všetky aplikácie, alebo hornú lištu, to by sa malo dať nastaviť. Úložisko 128 gigové, veľmi slušné, a rámka 6 gigová. Úložisko sa dá rozšíriť pamäťovými kartami, hore máme slot pre dve SIM karty a neviem, či tam je ten druhý slot hybridný, alebo je tu tretí slot aj pre pamäťovú kartu. Ale 128 gigové úložisko je fakt slušné. Máme tu aj audio jack, to ma potešilo, vedľa USB-C konektora. Na stereo repráky zabudnite, podobne ako na infraport, zvýšenú odolnosť voči vode alebo bezdrôtové nabíjanie. Tieto veci sa sem už do tejto cenovky nezmestili. FM rádio k dispozícii je. A to je asi všetko z tých parametrov základných, ktoré spomínam. Šírka telefónu 77 mm, takže nie je to žiadny drobec, ale to je normálna vec. Dobrá cenovka, naozaj dobre napasované všetko, čo potrebujete. Toto ovládanie gestami, na toto si musím chvíľku zvyknúť. Teda samozrejme nemám sa kam vrátiť, ale nedávne aplikácie určite zobrazím takto. No a nedávne aplikácie sa určite budú dať zobraziť aj vo forme zoznamu. A to mám ja osobne radšej. Vidíš? Takže takto vyzerajú nedávne aplikácie vo forme zoznamu. Dobrý telefónik s celkom dobrou cenovkou, výkonom, výdržou, fotoaparátmi. No uvidíme, už samozrejme ostáva len zhodnotiť recenziou, či to má všetko význam. Mám tu dve farby inak mimochodom po ruke, táto ružová sa mi tiež veľmi páči. No a sivá, ktorú tu teraz po ruke nemám, tá vyzerá najnudnejšie. To je taká nudná sivá farba.